Takže čaute. Ja som Peke a vítam vás u Vianočného speciálu. Ako Vianočný speciál som si vybral Agario. Tak, pustíme sa do hrania. Dáme si meno, dám si Kinege. No, super. No. Tú hru už musíte všetci poznať, takže tu proste iba jete tie menšie guľky a tak ste vždy väčší a väčší a väčší. No. Takže vás tak. Minecraft séria ešte bude pokračovať, takže ničoho sa nebojte. A super. Teraz som sa dal zožrať. Na boku máme tu rank, že kto je najlepší a ja som 88 tam. Tu je iba top 5. Takže dnešným cieľom je dostať sa do top 5, keď sa nám to podarí, tak to bude super, a keď nie, tak nevadí. Tak. Super. Tie reklamy sú na prd. No, takže asi tak. Musíme takého zjesť. Jak to? Bože. Prdele. Tak. Mám tu ešte jeden pokus. Tak, teraz nám tu ide celkom dobre. Ale ospravedlňujem sa za zvuk, že je to trochu šumivé a možno sem tam niečo púka, ale tak. Som 38. No už je to trochu lepšie. Ne. Do... Prdele. Super. Kurník šopa. Tak ako vidíte, tak v tejto hre som asi lama. Asi. Som 65. Super. Skoro.
No, takže. Ešte som nikoho nezjedol. Šanca bola. Ja to serem. Posledná šanca. Inak to už vážne serem. Hacker. Ne. Vôbec. Haha. Ne. Jak pán. To serem. Posledná šanca. Keď teraz fialová gulička selháš, tak to uvidíš. Doríte. Dobre, tak ako vidíte som láma a preto sa už neodvažujem hrať ďalej túto posratú hru, takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment a odoberajte. Čaute.